Končí sa nám opäť ďalší mesiac a teda ďalšia možnosť pre nás informovať vás o tom, čo sa nám v uplynulých dňoch a týždňoch podarilo. Začal by som možno takým projektíkom, ktorý sa financuje z mestských peňazí, a to je umelá ľadová plocha, teda umelé klzisko. Tak tam už tento mesiac začali prichádzať prvé časti celej tej dodávky. Už máme k dispozícii nejaké prvé páry korčul, takisto nejaká technika, ktorá bude potrebná na údržbu tej plochy. No a tá dodávka bude pokračovať v nasledujúcom mesiaci s tým, že koncom novembra by celá tá ľadová plocha mala byť už teda zložená a možno aj funkčná na multifunkčnom ihrisku v areáli základnej školy. Ďalšia vec, ktorej som venoval pomerne veľa času v uplynulých týždňoch, je príprava na množstvo výzber komunálneho odpadu. Tam sme s riaditeľom mestského podniku služieb, pánom Gondkom, mali možnosť navštíviť obec v susednom okrese Kozárovce, kde sme teda mali možnosť vidieť, ako takýto množstvo výzber vyzerá v praxi. Myslím, že sme odišli s veľmi pozitívnymi, či už pocitmi, ale aj možno novými informáciami, ktoré nám pomôžu, aby sme tento systém dokázali nastaviť čo najlepšie. Takisto v uplynulých týždňoch sme sa ešte venovali verejnému obstarávaniu na tú technológiu. Tam sme vlastne vyhodnotili ten prieskum trhu. Teraz máme už nejakú predpokladanú hodnotu zákazky, teda zhruba vieme, koľko by tá technológia mala stať, a v najbližších dňoch nás ešte čaká teda úplne to došpecifikovať, čo ideme kupovať, a následne už vyhlásiť to, nazvime to, že skutočné verejné obstarávanie, na základe ktorého sa tá technológia potom aj nakúpi. Takisto tento mesiac bola doručená projektová dokumentácia na rekonštrukciu základnej školy prvého stupňa, ktorú sme nechali vypracovať ešte koncom leta. Ten projektant teda všetko skýhol tak, ako mal, všetko dodal na čas aj v požadovanej kvalite, a aktuálne už vlastne kolegyne a kolegovia zo stavebného úradu pracujú na tom, aby sme na základe tejto projektovej dokumentácie získali stavebné povolenie, a následne budeme čakať na vhodnú výzvu, kde by sme sa teda uchádzali o finančné zdroje, s ktorými by sme túto budovu mohli zrekonštruovať a respektíve zatepliť. Novinka, vec, ktorá sa nám tak trošku otvára a začína, oslovil nás potenciálny dodávateľ optimalizácie verejného osvetlenia. Takže sme absolvovali taktiež s pánom Gondkom prvé stretnutie a uvidíme, ako sa toto bude ďalej vyvíjať. Ak by to celé dopadlo v prospech mesta, tak je možné, že možno v priebehu nasledujúcich niekoľkých mesiacov by sme mohli mať nové verejné osvetlenie, mohli by byť mnohé tie lampy, ktoré sú už staršie, vymenené za nové, moderné, a teda by sa mohla znížiť aj celková spotreba elektrickej energie na osvetlenie, čo by samozrejme prinieslo aj finančnú úsporu pre mesto. A posledná vec, ktorú sme absolvovali ešte teraz koncom októbra, je kontrola kompostérov. To bol projekt, ktorý, myslím, sme realizovali v roku 2019, a teraz v októbri nás navštívili zamestnanci Slovenskej agentúry životného prostredia, ktorí teda chceli vidieť, či naozaj sme tie kompostéry rozdali a či ich ľudia naozaj používajú tak, ako majú. Život na našej škole je stále rušný. Dôkazom toho sú aj prvé 2 októbrové týždne, ktorí boli bohaté na množstvo aktivít, o ktorých by som vás rada informovala. Začala by som kultúrou, ktorá je neodmysliteľnou súčasťou školy a patrí do života našich žiakov. Jednou z aktivít, ktorá je už dlhé roky najobľúbenejšou v rámci vyučovania slovenského jazyka a literatúry, je návšteva divadelných predstavení. Teší ma, že 4. októbra mohli 9. a 8. po dlhej dobe konečne opäť navštíviť divadelné predstavenie
na ktoré sa naozaj veľmi tešili a z ktorého mali aj veľký kultúrny zážitok. V divadle Andreja Bagera v Nitre na nich čakala skutočne divadelná lahvotka. Pôvodný slovenský muzikál Povolanie pápež, ktorý žiakov zaujal nielen výbornými hereckými výkonmi, ale aj krásnou hudbou a nadčasovými myšlienkami. Verím, že postupne sa do divadla dostanú aj žiaci ďalších ročníkov, aby si aj týmto spôsobom rozšírili svoje obzory. O 3 dní neskôr, 7. októbra, prišiel rad aj na piatakov. Tí spojili príjemné s užitočným a počas geograficko-turistickej exkurzie s názvom Poznaj svoj región navštívili farský kostol v Novej Bani, kde sa každý rok uskutočňuje výstava úrody známa ako Rolnícka nedeľa a na rozhľadni háj spoznávali prírodu nášho regiónu. Našu školu a život v nej si určite nevieme predstaviť bez športových podujatí. Tie sú jej stabilnou a neodmysliteľnou súčasťou. Žiaci sa pravidelne a aktívne zapájajú do rôznych športových aktivít. Dôkazom toho je aj tohtoročné testovanie pohybových predpokladov žiakov prvého ročníka, ktoré sa uskutočnilo 13. októbra. Testovanie preverilo úroveň pohybových zručností a schopností našich najmladších žiakov, ktorí ho zvládli na výbornú. Zapojili sme sa aj do projektu Olympijský odznak všestrannosti, ktorý je určený pre žiakov 2. stupňa. Pri plnení disciplín môžu súťažiaci zabojovať o bronzový, strieborný alebo aj zlatý odznak. Najlepší športovci nás budú reprezentovať v krajskom kole v Banskej Bystrici. Pred jesennými prázdninami čaká žiakov 2. stupňa ešte jedna športová udalosť – Beh zdravia. Ten sa uskutoční tesne pred jesennými prázdninami 27. októbra. Tešíme sa, že v rámci projektu Tréneri v škole, do ktorého je naša škola úspešne zapojená, sme dostali športové náradie a náčinie v hodnote 2000 eur. Všetky pomôcky budeme môcť efektívne využívať v rámci vyučovania telesnej výchovy a aj týmto spôsobom pritiahnuť k športovaniu čo najviac detí. Október sa spája aj s púšťaním šarkanov, pri ktorom sa dá užiť tiež veľa zábavy. Žiaci školského klubu detí a prvého ročníka počas šarkaniády využili veterné jesenné počasie a vďaka nemu oblohu blízkosti školského ihriska vyzdobili množstvom farebných šarkanov. Nezabúdame ani na ochranu prírody a životného prostredia. Pravidelne sa zapájame do projektov, ktorých cieľom je viesť žiakov k aktívnej ochrane svojho okolia. Aj preto sme sa zapojili do súťaže Starý mobil sem. Žiaci môžu priniesť do školy staré mobily a súťažiť tak o zaujímavé ceny. Poslednou aktivitou, ktorá sa na našej škole v druhej polovici októbra uskutočnila, bolo školské kolo olympiády zo slovenského jazyka a literatúry. Uskutočnilo sa 13. októbra a zúčastnilo sa ho až 28 zástupcov 8. a 9. ročníka. Najlepšie sa darilo žiačke 8. C triedy Andrejke Mladoňovej. Čerešničkou na torte, ktorú si určite vychutnajú všetci žiaci, budú posledné októbrové dni, ktoré zo sebou prinesú jesenné prázdniny. Tie sa začnú v piatok 28. októbra a skončia sa v utorok 1. novembra. Verím, že žiaci si ich vychutnajú tak, ako sa patrí, a 2. novembra prídu do školy oddychnutí a v plnom nasadení. Vážení občania, opäť sa stretávame po mesiaci, aby som vás mohol informovať o dianí v mestskom podniku služieb. V prvých oktobrových dňoch sme začali s navážaním posypového materiálu v objeme 250 tón na zimnú údržbu. Ďalej sme sa podľa plánu mesta Žarnovica zabezpečovali sme jesenné upratovanie v prímestských častiach aj v samotnom meste. O vyzbieranom množstve odpadu vás budem informovať v budúcom monitore. Nakoľko ešte prebiehajú administratívne procesy, alebo v priebehu niekoľkých dní vás budeme informovať aj na našej webovej stránke. Ďalej dokončovali sme vodorovné dopravné značenie v sídliskovej zástavbe. Ako v jarnom období, tak aj v jesenom pripravujeme čistenie rigolov pred zimou kanalizačných pustí podľa pokynov mesta. Nakoľko sa nám blížia sviatky všetkých svätých a väčšina návštevníkov, príbuzných, tak sme sa sústredili v predstihu na čistotu, úpravu a poslednú kosbu cintorínov, ktorá je už ukončená v týchto dňoch.
takže občania by nemali mať nejaké väčšie problémy s čistotou. V tomto mesiaci sme sa povenovali aj prímestskej časti Hrvické Podzámčie, kde sme opravovali cestu, vrátane parkoviska, hrad a časť prilahlej cesty. So zamestnancami sme taktiež vyčistili časť korýta potoka tejto prímestskej časti. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť.